Pardon. Ešte som chcel len dodať, lebo mňa zaujalo to, čo povedal Marian, že tie kolená sa začali rozprávať. Je taký starý detský vtip, ale mne sa páči, že zasadali orgány tela jedného človeka a viedol to mozog, predsedal, nie? Tak, no tak hláste sa. Tak sa prihlásil pľúca a hovorí, viete čo, fajčí ten človek. Ano, my sme už celé zanesené tým nikotínom, už nevládzame poriadne dýchať. Dobre, dobre, s tým niečo urobíme. Hlási sa ďalší žalúdok. No tak hovor, tie korenisté jedlá, my už ako nemôžeme. A zozadu sa ozve taký hlások, to chce kúpele, to chce kúpele. Dobre, dobre. No a ďalej čo? No tak tu je ešte pečeň. Chlastá strašne, chlastá, ja už tvrdneme každý deň a zase to chce kúpele. A mozog už bol naštvaný. Prosím vás, keď už toľko kričí, tak sa postavte. No veď práve to chce kúpele.